Ahojte priatelia, nachádzam sa kúsok nad Kráľovanmi, nad Váhom. Chystám sa prejsť krížom do Terchovej Malú Fatru cestoch. Tak natáčam nejaké vstupné video, kým ešte vládzem s dýchom, lebo tiež je to hore a dole. Takže si dnes zamakám, ale nie je to zase také dlhé, aby ma to zničilo. Dúfam, veľmi dúfam. Tak sa podelím o nejaké pekné zábery. Zatiaľ je slnečko, dúfam, že to vydrží na nejaké pekné výhľady z Hrebeňovky. No toto je Michelinská reštaurácia, prosím pekne, ak si to ja predstavujem. Mám takúto turistickú super potravinu. Taký poctivý bôčik. Čerstvé pečivko. Čerstvá vodička. Len aby tá slaninka neprilákala nejakého macka. Ale tak mu to hodím, snáď sa nejak dohodneme. Bohužiaľ Rosutec musím obísť. Tam je uzavera do 15. júna. Takže niekedy inokedy.
Čaute priatelia, končím môj prechod Malej Fatry krížom, blížim sa do Terchovej Bielý potok. Prešiel som cez Stoch, potom popod Rozsudce a medzi Rozsudeckým sedlom a zišiel som dolu dierami, čo je úžasný zážitok, teda myslím, že úplne na úrovni slovenského raja. Dokonca by som povedal, že na niektorých miestach by mali byť povinné feratové sety, hlavne pre tých menej zdatných, takže ak nie ste odvážni a tak trochu opica, tak sa na to radšej nedávajte. Ale je to veľmi krásny zážitok. Tak však bolo vidno vo videách vlastne, som si to neuvedomil. Ako by som zhodnotil tento môj výlet? Počasie mi vyšlo úžasne. Aj s dýchom som stíhal, ale nejak celý čas som sa trápil. Neviem to úplne vysvetliť. Ale stálo to za to určite. Také ukážkové počasie na hrebeňoch sa len tak nevidí. Nebyť trochu oparu na obzore, tak je to úplne 100%. Takže nesedte doma, choďte do prírody. Nedržte sa na silu červených značiek, treba popozerať všetky bočné, všade je niečo pekné. A chodiť sa dá po slovenských horách do nekonečna. Ahojte.